Čuzbus kaktus opäť si geska. Dnes vám ukážem, ako natáčať videa cez Bandicam. Takže sme na hlavný. A tu máte napríklad výstupný prečník. Tu budete mať tu, kde sa vám to bude ukladať. Ja mám C, natáčanie, to mám tu. Okno vždy, Bandicam vždy na vrchu, to neviem čo znamená. Potom tu máme pokročilé. Tu máte okno s ramíkom Bandicam vždy na vrchu, to neviem. Minimalizovať Bandicam po spustení, to budete mať túto takú položku, keď to sem dáte. Otvoriť Bandicam po spustení Windows, sa vám zapne Bandicam. Minimalizovať do oznamovacej oblasti hlavného panelu, keď začnete nahrávať, tak budete mať túto dole, tak, keď dáte napríklad štart, budete mať tam, tak. Ukázať obrázkov za sekundu pri zachytávaní videa obrázku. A to máte len pri direkte. To budete mať niekde, tu označíte, kde sa vám to bude ukazovať, koľko máte FPSek. Vytvoriť výstupný podpriečinok po zápise súboru, to neviem čo, ani to druhé. Potom toto nič. Tu je jazyk, aký chcete, a iné nastavenie nahrávania, nastavenie formátu, automatické nahrávanie. Potom tu máme nastavenie. Toto, čas nahrávania. Vy budete mať na začiatku iba 10 minút, lebo nebudete mať iba ukážkovú verziu. Viacej nemôžete mať. Veľkosť súboru nahrávania, to bude má zakažené 2 GB. Keď sú natáčané nejaké 2-3 hodiny. Po skončení automatického nahrávania, či sa dá nové nahrávanie, má nové nahrávanie dať. Potom máte nadstaviť. Toto DirectX, to, že vám bude nahrávať hru a toto otvoriť ramínku na obrazovke. Čo je to mám teraz takto označené a to vám bude nahrávať iba obrazovku. Potom video. To keď nahrávate cez DirectX, tak môžete začať nahrávať. Je to má nastavené na ende a pozastaviť page down a ešte zastaviť end. Potom skryť kurzor, čo nebudete vidieť myšku. Pridať efekty klikom myši, že napríklad kliknete slavy, ukážete vám červené a tak. Máme nastavenia. Tu máte možnosti priorita nahrávania, preskočiť nahrávanie, pokiaľ ramík nie je aktualizovaný a tak ďalej. Efekty, to som vám vysvetloval, tie kliky, logo, obrázok a tak ďalej. A zvuk. Ja mám vypnutý zvuk, nahrať zvuk, lebo to nahrávam z Audacity, lebo tu mám nejaký divný zvuk. Potom toto nastavenia. Video mám polovičná veľkosť, kódek SWIT, kvalita 80%, kmidočet 42 000 a tak ďalej. Predvoľby, tu máte napríklad predvoľná veľkosť, polovičná veľkosť a tak ďalej. Obrázok. S čím chcete zachytiť obrázok? Ja to mám na F11. Potom robiť ďalšiu snímku asi po každej sekunde. A formát, tu mám JPG, vysoká kvalita. Skryť kurzor myši, to mám. Efekt zvuku uzavierky, napríklad, že vám to odfotí, taký ten zvuk. Čit, alebo tak niečo. O programe, tu budete mať napísané, že nemáte celú verziu, budete mať vodoznak tuto hore, alebo tak niekde. A Bandicam 1.9.3 ja mám a tak ďalej a tak ďalej. Domovská stránka, podpora, to je všetko. Takže pokiaľ sa vám videjko páčilo, tak dajte like, pokiaľ sa vám nepáčilo, tak dislike a ja sa s vami lúčim.